Luka, poraď mi, ktoré je najlepšie víno? Všetky. Ktoré je najlepšie? Vravím, všetky. Luka! Čo je? Poraď mi, ktoré je najlepšie, lebo ti zhabem ten telefón. Tak dobre, za mňa poviem, že toto tu je topka. Toto? Mhm. A koľko stojí? No, že si to ty, tak máš to zdarma. Vieš, znova si začala chodiť k nám do obchodu, si naša obľúbená zákazníčka. Žiadne zdarma. Vy ste jediný obchod najbližšie. Ja si to zaplatím. Ty, a dúfam, že nie je pašované. Nie, čo si? A odkiaľ? Zo Slovenska? To už sa neoplatí pašovať. Ahoj. Ahoj. Ako? Tak ako v práci. Aha. Včera som mal pre teba pripravené tie výkyné mydlové výtvory. Naozaj? Mhm, ale neprišla si. Tak nechcela som prísť s prázdnymi rukami. Ale teraz v nich už niečo máš? No. Takže dnes večer? Dnes večer. Fajn, pekný deň. Aj tebe. Ahoj. Čau. Krišo, ty chodíš s Larisou? Možno. Prečo, nejaký problém? Nie, žiaden problém. Len vieš, my pašeráci a policajti... Ja už nie som vy. Takže sa môžem stretávať, hoci aj s ministerkou vnútra. Vy máte ministerku vnútra? Nemám, hej, ale hovorím, že keby som chcel, tak môžem. Dobre, tak tebe je hej. Ale mňa otec zapracuje do roboty a ja musím robiť. To je veľmi smutný osud. No, tak čo ti dám? Toto. Dobre, všetko mám.